Ahoj, ja som Milan a v tomto videu ťa naučím, ako fungujú CSS frameworky, ktoré ti môžu prácu poriadne uľahčiť. Toto video vzniklo ako učebná pomôcka pre strednú priemyselnú školu dopravnú v Trnave. Pri CSS frameworkoch máme dva termíny, Bootstrap a Tailwind. Na začiatku videa si avšak musíme vysvetliť, čo sú to frameworky. Sú to nástroje alebo knižnice, ktoré nám pomáhajú rýchlejšie a jednoduchšie vyvíjať aplikácie alebo webové stránky. Teda ako som spomínal na začiatku, máme dva frameworky, Bootstrap a Tailwind. Pri Bootstrape nemusíme písať vlastné CSS, stačí načítať Bootstrap do projektu. Je jeden z najznámejších a najpoužívanejších frameworkov. Poskytuje hotové komponenty, tlačidlá, formuláre, karty alebo modály. Obsahuje JavaScript pre rôzne interaktívne prvky. A všeobecne je to skvelý nástroj pre vývoj, najmä ak nechceš veľa riešiť dizajn od nuly. Medzi jeho výhody patria rýchly štart, je dizajnovo konzistentný a veľa dokumentácie a príkladov po celom internete nájdete, aj videá YouTubeové, napríklad ako toto. Samozrejme všetko má svoje nevýhody a teda Bootstrap, jeho hlavnou nevýhodou teda je, že mnoho vecí je predefinovaných, teda máme menej flexibility nad svojím projektom. Kdežto Tailwind namiesto hotových komponentov si veci skladáme sami. Je to teda Utility First Framework, používame triedy ako stavebné bloky. Medzi výhody patria veľa flexibility, rýchle prototypovanie dizajnu bez písania vlastného CSS, menší výsledný súbor, ak sa teda používa správne. A medzi jeho nevýhody teda je zložitejší na pochopenie, môže na začiatku pôsobiť chaoticky a HTML môže vyzerať preplnené. Je tam veľa tried. Avšak, ktorý si vybrať? Bootstrap najlepšie slúži na to, ak chceme rýchlo hotové komponenty a nechceme moc riešiť zľad. A Tailwind je skôr na to, ak chceme väčšiu kontrolu nad dizajnom a vieme si veci poskladať podľa seba. Tuto môžete vidieť príklad na Bootstrap, kedy button je základný štýl tlačidla a button primary je modré tlačidlo. Class button primary je vlastne hotová Bootstrap trieda. Tuto môžete vidieť príklad na Tailwind, kedy BG Blue 500, to je pozadie modré, odtiene 500. Text white, to je biele písmo. Vlastne Tailwind funguje na princípe malých pomocných tried, nepíšeš CSS bokom, ale rovno v HTML. Takže aby som to zhrnul na koniec videa. V dnešnom videu sme sa naučili, čo sú to frameworky, ako sa rozdeľujú, teda že sa rozdeľujú na Bootstrap a Tailwind. Bootstrap je teda ten rýchlejší, jednoduchší, ktorý má hotové komponenty, kde neriešiš moc hľad svojej web stránky. A Tailwind je skôr určený teda pre väčšiu kontrolu nad dizajnom svojej web stránky a pre tých, ktorí si vedia veci poskladať podľa seba sami. A nakoniec sme si u každého vypichli pár výhod a pár nevýhod. Ja ďakujem, že ste si toto video pozreli, dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like, odber a napíšte nám nejaký pekný komentár. Vidíme sa na budúce. Čaute.